Čauko, sedím si tu takto na lavičke nad Bariborom a teraz ti ukážem trail, ktorý začína len kúsok odtiaľto. Tak poďme na to. Zoberieme e-bike a môžeme ísť. Aj keď ide skôr o takú bikeparkovú trať, viedla týmto trailom dokonca jedna z rýchlostných skúšok slovinských enduro pretekov. Vchádza sa takouto peknou bráničkou, ale ja už veľa kecať nebudem a sústredím sa na jazdu a nejak ti pustím peknú hudbu do toho. When you came down here out of the blue, everybody knows, everybody knows. Once you're gone, you don't come back. Every broken bone, every single piece hurts me more and more when you're with me. Oh my God, what's it worth? We're trying to fix it 1,000 times. Nobody knows, nobody knows. War is over, change your mind. Every broken bone, every single piece hurts just more and more when you're with me. Every broken bone, every single piece hurts me more and more when you're with me. How could you leave me like this? Takže to bol Red Fox Trail. Naozaj veľmi pekná a zábavná záležitosť. A dáme si aj kúsok Family Line. Ja idem s bratom, ktorý to tu dáva na gravely. Za chvíľočku ho dobehneme. No, veľká sranda. Dobre, idem napred pozrieť, že aké to je, dobre? Aha, počkaj. Family Line. Aha, dobre, no. Fúha, dobre, tak toto je tadiaľto. Skúsime, že či to nie je moc ostré. Dobre, tak pustil som bráška pred seba. On to dáva na grevlíku, takže hádam, by to nemalo byť nič ťažké. Ale je to v pohode. No, vyzerá to v poriadku. No, pekné bouličky. Hej! Juhu, no.
Dobre. Pozrieme sa ďalej. A tuto po zelenej, no. Je to také trošku pozatvárané, tak pomaličky. Dá sa ti? Či? Pomalinky, pomalinky, no. No, ide to aj na grevli. Je to krásne vyhladené. Je to nádherné klopenky. Hopa, ktorú tu predbehnem. Hopa. Krásne bowlingy. Yes. No, tu opäť počkáme trošku. Yes! Perfektne. Zvládáš sa prstami? Či ťažké je to? Na ruky, čo? Hej, počkám ťa za chvíľočku, dobre? Zase. Takže trailík je takto pekne namotaný. Vôbec je strmý. Ale pekne plynie. Hotovo? No poď. No ale celkom si to váli. Aj na grevlíku. Odbočili. Aha, toto asi nie je family line. Aha. Dobre, máte toto tadiaľto. Tuto sú už veľké skoky, ale tadiaľto myslím, že je to táto. Chvíľte si môžeme dať prestávku. Tuto poďte. Nemáš, nie? Hej, že? Že hociaký, že obyčajnejší horskáčik by tu bol. Určite. Stačí hocičo, čo má dobré gumy a brzdí. No. Takto to brzdí, ale to som zle ťažiskom. No, ja ti rozumiem, že... No krásne je tento family trail. Dá sa zajazdiť celou rodinou.
Aj keď tá rodina je na grevli. Asi tá ďalto. No. Záverečné pumpovačky. No milé, zlaté, pekné. Opa, aha, toto som asi niekde odbočil zase. Jo, už sme dole. Už sme dole, neboj. Môžeš kľudne skús.